Slovensku prináležia mnohé krasové územia. Kde ich hľadať? Aké sú ich formy? A čo je vlastne ten kras? S touto problematikou sa oboznámime v tejto minisérii videí. Zádielská Tiesňava sa nachádza v juhovýchodnej časti slovenského krasu, hneď za turistickou obcou Zádiel. Slovenský Grand Canyon, týmto názvom je označovaná Zádielská Tiesňava, ktorá vznikla zahlbovaním Blatnického potoka. Je to vyvinutá celá škála povrchových i podzemných krasových foriem a javov. Keďže dolina má na svojom dne množstvo ponorov a vyvieračiek, ktoré sú vyvinuté v krasových horninách, možno ich teda považovať za fluvio-krasové v plnom zmysle slova. Blatnický potok prekonáva spád doliny početnými prahmi a menšími vodopádmi. Geologicky ho tvoria hlavne svetlé vápence wetternsteinského typu, ktoré miestami majú organodendritický charakter, to znamená, že obsahujú úlomky húb, riaz a podobne. Tiesňava je dlhá 2200 metrov, hlboká 300 metrov a široká miestami iba 10 metrov. Celkové prevýšenie doliny je 205 metrov. V hornej časti sa Tiesňava mierne rozoviera a utvára dolinu v tvare V. Za štátnu prírodnú rezerváciu bola Zádielská dolina vyhlásená v roku 1954. Krajinu monumentálnosť doplňajú menšie útvary krasových jam, strmých brál, veží a podobne. Do stien boli vytvorené obrie hrnce. Obrie hrnce majú oválnu priehlbinu v korytách vodných tokov. Vznikajú eróznou činnosťou prúdiacej vody, unášajúcou drobné úlomky hornín. Nachádza sa tu chránená a vzácna fauna a flóra. V jaskyniach nachádzajúcich sa v Zádielskej Tiesňave boli objavené archeologické nálezy z neskorej doby bronzovej. V súčasnosti poznáme v Zádielskej Tiesňave asi 120 jaskýň. Ja dúfam, že ste sa dnes niečo nové dozvedeli a do ďalšieho videa čau.